ten rohlík bol absolútne bez chuti, vôbec nebol slaný, bol tuhý. Mne hneď ako prvé napadol parížsky šalát. Červené víno by nám otvorilo krajšie chuťové poháriky v ústnej dutine a viac by sme si mohli užiť to meso. Roman už extrémne mudroval s tým vínom. Cítim tam, keď sa nemýlim, nejaké orechy. Nie sú tam orechy. Prvý bol Rudo, čo na všetko frká. A prvý to zbaštil. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.